Toto sú zábery na tornádo, ktoré sa včera prehnalo pred mestím Benátok. Ničivá smršť udrela na mesto a jeho okolie vo večerných hodinách. Búrka postupne nabrala neuveriteľnú silu. Vzdušný vír následne ničilo všetko, čo mu prišlo do cesty. Vyčíňanie tornáda si vyžiadalo smrť jedného človeka. Ďalších 30 ľudí sa zranilo. Obeťou je staršia žena. Tá šoférovala auto, ktoré odnieslo tornádo a potom ho zhodilo o zem. Dramatickú atmosféru, ktorá vládla v Benátkach, opísal jeden z našich divákov, ktorý bol priamo na mieste. V benátskej časti Mestre vyčíňalo tornádo, ktoré sme snímali z auta. Bolo tesne pred nami, no ako jediný sme nezastavovali, ale pokračovali v jazde. Okrem toho padali aj krúpy, ktoré mali veľkosť golfových loptičiek. Zničené sú strechy domov, auta. Dopravu komplikujú popadané stromy. Tornádo v priebehu niekoľkých minút spôsobilo škody za milióny eur. Svedkovia uviedli, že dážď prišiel nečakane. Krátko predtým, ako nastala pohroma, bola ešte slnečná obloha. Búrku sprevádzalo silné krupobytie. Výchrica zničila aj niekoľko obytných domov. Mnohé rodiny tak museli stráviť noc u príbuzných a známych. Martin Moser, televízia.